záleží, aký hrajú film. Hlavná vec, že v kine budem s ním. Keď sa displej na mobile rozsvietí, neváham a rýchlo zdvihnúť ho letím. Už to vie aj celá moja rodina, že každý rozhovor sa nám takto začína. Jožina, Jožina, poď so mnou do kina. Váži sa povedať, Jožina, veď vieš, že ťa mám veľmi rád. Už to vie aj celá moja rodina, že každý rozhovor sa nám takto začína. Jožina, Jožina, poď so mnou do kina. Teplo vteká aj do žíl, keď vidím, že svieti mobil. Vtedy stíchne celá rodina, lebo vie, že idem s Lacom do kina. Už to vie aj celá moja rodina, že každý rozhovor za nás. Jožina, Jožina, poď so mnou do kina, kúpim ti bukance, aj Coca-Colu. Jožina, Jožina, poď so mnou do kina, v rytmi kina zas budeme spolu. Jožina, Jožina, poď so mnou do kina, kúpim ti bukance, aj Coca-Colu. Jožina, Jožina, poď so mnou do kina, v rytmi kina zas budeme spolu. V rytmi kina zas budeme spolu. Jožina, poď už do kina. Ďakujem pekne. Kvôli tomu som sem prišla. Ďakujem, ďakujem. Dámy a páni, Juhomoravský kraj reprezentuje úspešná, sympatická, temperamentná dáma, ktorá miluje hudbu a nevie a ani nechce si život bez nej predstaviť. Neustále tvorí niečo nové pre vás, nové piesne a samozrejme k ním aj videoklipy. Nedávno viem, že natáčala jeden vo Výškove v Múzeu pozemnej a leteckej techniky. Samozrejme hovorím o sympatickej a temperamentnej Irene. Nuž. A po Irene by sa to už asi žiadalo troška zmeniť na nejakého muža. Čo poviete, dámy? Ale ja vám ponúknem hneď dvoch. Lacko a Joško, alebo M plus M, tí vás dnes zavedú do lesíčka na Čekanov a ponúknú vám víno s piesňou. Takže, dámy a páni, zábava pokračuje. Vládzete ešte? Alebo už máme skončiť? Nie? Dobre, vidím, že ste plní života a o to nám práve šlo. O to nám šlo, aby ste tu zabudli na všetko, čo vás trápi a aby ste si to naozaj užili do poslednej minúty. Nech sa páči, užite si Irene a po nej chlapcov z M plus M.